týždni modlitieb za jednotu kresťanov sa veriaci z rôznych cirkví a spoločenstiev stretli na ekumenickej pobožnosti. Tentokrát v evanjelickom kostole na námestí išli všetky rozdiely bokom. Spojila ich viera a modlitby. Už 7. rok sa v Poprade stretávajú všetci predstavitelia cirkví, ktorí pôsobia na území nášho mesta na ekumenickej pobožnosti. Modlitby za jednotu kresťanov prebiehajú na celom svete, a to od 18. do 25. januára. Tento rok sa stal témou biblický verš, preukázali nám neobyčajnú láskavosť. Tohto roku to kresťania z Malty pripravovali, preto bola tá loď stroskotanie na Malte, ten biblický príbeh, a každá tá národná cirkev si to svojím spôsobom prispôsobí. My napríklad do toho vkladáme aj ten spev okolov, je tam vložená aj tá modlitba za jednotu kresťanov. Niektoré veci, aj teraz sme niektoré texty vynechali, niektoré sme pridali. Tým, že sa spolu modlíme, snažíme sa dať svetu najavo, že veríme v toho istého Boha, v toho istého Krista, dávame najavo to, čo nás spája, a vlastne, že putujeme všetci za jedným cieľom do večnosti. Vieme, že v histórii bolo veľa rozdelení, veľa nepokojov, nelásky, a my sa chceme zjednotiť práve na tom hlavnom, na tom základnom, čo Boh nás učí, a to je láska jeden k druhému. Teda nehľadať rozdiely, ale mať sa radi, úctiť jeden druhého a takto spolu oslavovať Boha. Modlitba za jednotu kresťanov vznikla v komunite Šemanev. Ide o ekumenické spoločenstvo a jeho členov máme aj v Poprade. Jeden deň v týždni sa stretávame na modlitbách a vždy tú svoju modlitbu zakončíme tou, čo tu bolo za jednotu kresťanov. Myslím, že teda to bratstvo aj žijeme. Sme tam katolíci, evanjelici, občas prídu bratia adventisti. Raz do mesiaca sa snažíme my ako spoločenstvo a navštívime evanjelikov, baptistov, k apoštolským chodíme a k tým adventistom. V tento deň sa všetky vierovyznania stretli v jednom chráme Božom, v evanjelickom kostole Svätej Trojice, akékoľvek rozdiely išli bokom. Bo tých predsudkov je stále veľa. Takže to je to prvé, že sa spoznávame. Na ekumenickej pobožnosti nechýbal ani primátor mesta Poprada, takto sa veriacim prihovoril. Netešme sa z problému a prípadného úpadku žiadnej cirkvi. Nenechajme sa odporcom evanjelia poštvať jedni voči druhým. Používajme naše dary ako ponuku toho dobrého pre druhých a prijímajme dobré dary iných. Stretnutie cirkví dospelo nielen k tejto spolupráci, ale aj pomoci. Zbierka z ekumenickej pobožnosti každý rok putuje na rôzne účely. Ohlási sa dopredu, že kde sa použije, až tak ľudia venujú peniaze, teda s tým súhlasia, nesúhlasia. No a my sme to aj avizovali, aj sme to použili na vytvorenie takej miestnosti športovej, kde deti môžu hrať stolný tenis, môžu hrať tam taký biliard malý, môžu tam trošku si zacvičiť, hej, teda aby ten čas vedeli tak aj takýmto spôsobom plodne využiť. Takto sa peniaze využili v lani, no a tento rok pomôžu materskej škole. Chceli by sme podľa toho, ako nás mesto požiadalo, prispieť na vybavenie materiálne pre materskú školu, pre deti, ktoré sú s nejakými poruchami. Týždeň modlitieb za jednotu kresťanov pokračuje až do 25. januára. Aj v Poprade prebehnú ešte viaceré stretnutia. A o rok sa veriaci opäť stretnú v inom kostole. Na rade je rímskokatolická cirkev.